Ahojte, vítam vás u tretej časti videa modifikátory. Táto časť bude už posledná. Preberieme si posledné dva modifikátory a taktiež si preberieme jednu zmenu, ktorá sa udiala. Medzičasom, ako som natáčal tieto videá, tak Blender vydal verziu 5.0, kde sú nejaké malé zmeny, o ktorých vás informujem. Zmeny o tom, čo sme si už prebrali. Niektoré veci sa trošku zmenili, tak aby ste boli v obraze, keby si niekto stiahol túto verziu 5.0, alebo teda predpokladám, že všetci budete stiahovať najnovšiu verziu, aby vás to nemýlilo. Takže ako prvá zmena, taká jednoduchá, je, že zmenili pozíciu rozmerov, ktorá bola v minulosti, ako som vám ukazoval, tu vľavo hore. Tak teraz tieto rozmery, keď napríklad naťahujete objekt, tak vidíte, že je v strede, v hornej časti, ale v strede obrazovky. Stále môžete tam dopisovať, určovať, ale premiestnili to tu do tej časti strednej. Ďalšia vec, čo som vám nevysvetlil predtým a mal som vysvetliť, je čistenie modelu. Keď budete modelovať napríklad pomocou Extrude, najčastejšie teda pomocou Extrude, môže sa stať taká vec, že začnete vyťahovať Extrude, ale rozmyslíte si to a zistíte, že nechcete extrudovať, tak stlačíte Escape. Vyzerá, že sa všetko vrátilo do normálu, ale v tomto Blender funguje tak, že aj keď stlačíte Escape, tak už na tomto mieste, na všetkých miestach, kde ste začali extrudovať, už namiesto jedného vertexu sú dva. Blender to zachová, len ich dá jeden na druhý. Všimnete si to tak, že keď zoberiem tento jeden vertex a začnem ho grabovať, vidíte, že hneď pod ním je druhý. Keby nebol model druhý, vidíte, že keby to bolo čisté, tak sa hýbe konkrétne tento vertex, ale tým, že ja som ho už extrudoval a vrátil naspäť, tak zostali mi obidva tieto vertexy. Nie len jeden, ale oba. A takýto model dokážem jednoducho vyčistiť, aj iné, hlavne tieto extrudovacie veci. Môže mi to robiť problém pri rôznych modifikátoroch alebo pri rôznom modelovaní, že sa mi správa ten môj model neštandardne. Vyčistenie je úplne jednoduché. V edit mode kliknete A, čím označíte všetky vertexy, všetky čiary, stlačíte tlačidlo M a dáte Merge by Distance. Tu dole vám vypíše, koľko vertiklov ste vyčistili, v tomto mojom prípade 4, a model je už zase pekný, celistvý. To, aby ste vedeli kvôli úprave. Dobre, ďalšia vec, o ktorej som sa nezmienil a chcel by som vám ju ukázať, budeme ju dneska používať pri jednom modifikátore, je tzv. Snap. Snap funguje tak, že ja si môžem rôzne vertexy, plany a edge a hrany prichytávať presne na iný objekt. To znamená, že pozrite sa, ja si vytvorím kópiu tejto kocky, posuniem ju hore a teraz z nejakého dôvodu by som ju potreboval prichytiť tento vertex presne ku tomuto vertexu, aby sa tieto dva vertexy spojili. Štandardne je to ťažké, musel by som to presne nasmerovať a potom nejako zložito spájať, ale keď si zapnem magnet, nastavím si, že sa chcem prichytávať ku najbližšiemu vertexu a že chcem, aby to bolo ovplyvnené move, a ešte jednu vec, nastavím si, že chcem, aby mi to centrovalo. Tak teraz, keď grabnem ten vertex, vidíte, že ho dokážem prichytiť na každý jeden vertex, najbližší vertex. Čiže keby som z nejakého dôvodu potreboval túto kocku z dvoch rán prichytiť, tak je to veľmi jednoduché a vytvorím takýto pekný objekt. Dobre, ku snapu sa ešte dostaneme. Teraz v rýchlosti jeden update. Blender v update 5.0 celkom prepracoval array, čo sme si hovorili, že kopírovanie. Takže teraz, keď sa pozriete na ten modifikátor array, tak aby vás nemýlil, to menu je tu trošku zmenené. Môžete vy teraz stále jednoducho kopírovať objekty, môžete im určovať zmeny, vzdialenosti, ale v tejto chvíli napríklad už môžete pridávať aj rotáciu, že začnete tie nakopírované predmety rotovať v nejakých osiach, čiže môžete vytvárať celkom zaujímavé tvary. Poprípade môžete ich zväčšovať v čase, zmenšovať v čase. Ja si to teraz nechám na 1. Alebo môžete z nich rovno už robiť buď nejaké zákruty, hej, alebo rovno nejaké zatočené tvary, kde ja si dám radius a vidíte, zväčším si radius, že mi to priamo už kopíruje do nejakého tvaru, do nejakého oblúka. Je tu napríklad aj randomize, že si môžete určiť náhodný posun tých osí alebo náhodnú rotáciu,
že mi náhodne bude nie všetky objekty rovnako rotovať. Po prípade aj scale, že niektoré objekty budú menšie, iné väčšie. Celkom to Blender prepracoval, odteraz to má oveľa viac funkcií, pracuje sa s tým dobre, takže len aby ste vedeli, že táto možnosť sa zmenila, ja teraz tento modifikátor vypnem a ideme na ten prvý z posledných dvoch modifikátorov, nie úplne, to nie sú jediné modifikátory v Blenderi, ale je to môj výber najdôležitejších modifikátorov a tento posledný sa volá Boolean. A je to logická jednotka, možno ste už o tom niektorí počuli a slúži vlastne napríklad alebo v jednoduchosti slúži na vyrezávanie predmetov do iných predmetov. Ja vám to teraz ukážem, vytvorím si napríklad ďalšiu UV sphere, posuniem ju trošku hore a trošku do boku, aby tu bola takto voľne. A teraz na túto kocku si pridám tú logickú jednotku, alebo logický výpočet, dám, ktorý predmet chcem, aby ju ovplyvňoval a vyhodí mi tu takéto menu. A ja teraz napríklad, aby ste to lepšie videli, prepnem si to do wireframe pohľadu, ja keď budem tento predmet posúvať, tak vidíte, že on mi priamo vyrezáva už do tej kocky ten svoj tvár. Nakoľko ho tam posuniem, natoľko ho vyrežem. Je to veľmi užitočná funkcia. Teraz napríklad, keby som si prepol zase na Union, tak mi to spojí tieto dva predmety, keď dám aplikovať, tak spojí okrem toho čierneho, všetky vertexy sa zachovajú a bude to vlastne ako jeden predmet. Teraz keby som to dal aplikovať, tak vidíte, že mi z toho vytvorilo jeden takýto predmet. Ten druhý sa samozrejme zachoval, ale ja to dám späť, lebo to nechcem aplikovať, chcem vám ukázať ešte ďalšie veci. No a intersect znamená, že vlastne ten hlavný objekt, ten hlavný 3D objekt nechá len tú časť vnorenú do toho druhého objektu. Čiže ja teraz zase, keď to aplikujem, tak zostane mi z toho hlavného objektu len táto jedna časť. Ako hovorím, toto je veľmi užitočný modifikátor, povedal by som, že jeden z najužitočnejších. Teraz vám ešte ukážem, čo sa stane, keď aplikujem ten výrez. Vidíte, že ten výrez sa tu krásne otlačil. Čiže zapamätajte si ho, poskúšajte si. Tento modifikátor určite sa vám zíde. Dobre, idem naspäť do štandardného pohľadu. No a posledný modifikátor, ktorý si ideme prebrať, tieto dva tvary vymažem, vytvorím si novú kocku, je shrink wrap. Tento modifikátor slúži napríklad na to, aby ste dokázali jedným objektom kopírovať presne tvár druhého objektu. Ja vám to ukážem. Kocku mi síce netreba, takže pridám si teraz Icosphere. Trošku už ju mám zarovnanú, vy ju budete mať nejako takto. Ja si pridám Subdivision na nejakých 7, nech mám peknú sieť. Trošku si to zväčším. Pridám si na ňu materiál, aby bola farebná, aby som potom videl, čo robím, čiže dám si nejaký materiál na ňu, prepnem si do materiál módu. A ako druhé si vytvorím napríklad plane. Vytvorím si planeu, zväčším ju a na ňu zase pridám modifikátor Subdivision. Trošku si tiež párkrát pridám, aby som mal peknú sieť. A teraz, keď chcem, aby tento predmet pekne priľahol na tento môj druhý predmet, tak mu pridám zase ešte modifikátor shrink wrap a určím, že chcem, aby sa prilepil na tento predmet. V tejto chvíli vidíte, že ale neprilepil sa úplne pekne, on síce v nejakom móde to funguje, ale nefunguje to úplne dobre. Za prvé chcem, aby bol trošku nad povrchom tej gule, ale stále vidíte, že to nie je ono, pretože ono ho projektuje až z tejto vzdialenosti. Zo vzdialenosti toto vlastne značí, kde sa nachádza stred objektu, kde som určil stred objektu a keďže ho projektuje takto ďaleko, nie je to dobre. Čiže ja toto na chvíľu vypnem si renderovanie a čo musím spraviť je, že teraz konkrétne použijem tento snap, prepnem si, že chcem prichytávať face, prepnem si, že chcem centricky to vychytávať, že chcem kopírovať pohyb aj rotáciu a že chcem, aby prilnula rotácia k targetu. A teraz vidíte, že keď dám G so zapnutým magnetom, tak sa mi
snaží ten objekt pekne prichytiť na tú guľu. A teraz, keď zapnem shrink wrap, tak vidíte, že objekt pekne odteká, je trošku vzdialený, ja ho môžem dať ešte bližšie. Vidíte, že teraz je tá medzera menšia, môžeme ešte možno až takto, aby tesne obopínal ten predmet a takto môžem kopírovať vlastne tvár toho objektu pod tým. Napríklad hodí sa to, keby sme si chceli dať nejakú nálepku, dáme si image texture, pripojíme to na base color, pridáme nejaký obrázok, logo Blender tu ja napríklad mám. Musel by som ho trošku zarovnať, ale teraz to nechám tak a vidíte, že môžem si takúto nálepku pekne určiť, na ktoré miesto chcem. Dobre, z modifikátorov toto bolo všetko. Prebrali sme si teda aj nejaké tie updaty na Blender, aby ste boli v obraze, aby vás niektoré veci nemýlili. No a za mňa je to teraz všetko a teším sa pri ďalšej časti kurzu a zatiaľ ahojte, vidíme sa.